Manifestácia nie je len to, že si láhnete a počúvate nejaké slova alebo že si nejakú frázu stále opakujete vedome, ale je to presne to, akým spôsobom o sebe premýšľame dennodenne. Všimnite si to na ľuďoch, že veľa ľudí je negatívnych a taký je ich život. Vlastne si len priťahujú tie situácie stále do života, tú istú energiu. Čiže ono je to nastavené tak, že máme nejaký smer a máme zároveň priestor v tom živote, aby sme prejavovali tú slobodnú vôľu a tam práve prichádza tá manifestácia. My si to vymanifestovávame. Či bude ten život ťažší, alebo bude ľahší, alebo si vymanifestujeme nejakú skúsenosť. Napríklad chcem byť veľmi bohatý a chcem mať takéto auto. A vy to dosiahnete tou manifestáciou, zrýchlite to a naraz zistíte, že není to ono. Tam prichádza určité poznanie. Tá manifestácia už je samotná cesta, že začnete manifestovať, začnete sa nad tým zamýšľať a zistíte to, že veď ja mám toľko afirmácií v sebe, ktoré mi tam idú od detstva, tie vzorce od tých rodičov a práve preto môj život je taký, aký je. A naraz to vyčistíte a už ste aj zabudli, čo ste chceli manifestovať, tam nejaké veľké domy, kaštiele a neviem čo všetko. Lebo ste šťastní a naplnení. A o to ide v živote. Prajem vám príjemnú inkarnáciu. Čaute.